Dlhý čas sa JavaScript vyvíjal bez problémov spojených s kompatibilitou. Vždy, keď sa pridali nejaké nové vlastnosti do jazyka, stará funkcionalita sa nemenila. To má taký význam, že JavaScript sa snažil, aby starý kód fungoval aj naďalej. Nevýhodou tohto prístupu je to, že ak tvorcovia urobili nejakú chybu, alebo nie celkom presné rozhodnutie, tak táto chyba, táto nepresnosť zostala v jazyku na veky. Toto všetko platilo až do roku 2009, keď sa objavila 5. verzia ES5. A táto 5. verzia ES5 pridala do jazyka vlastnosti, ktoré modifikovali správanie starých vlastností. A aby sa zabezpečila tá spätná kompatibilita, väčšina týchto modifikácií bola urobená tak, aby neboli defaultné. Tieto modifikácie musíš explicitne, čiže vyslovene dovoliť pomocou špeciálnej direktívy. Je to reťazec s týmto textom. Používaj striktne. Používaj striktný mod. Môžeme použiť pri tej direktíve obyčajné úvodzovky. Môžeme použiť apostrofy. Keď toto uvidí prehliadač, starý prehliadač, ktorý nepozná túto direktívu, tak to berie ako obyčajný text, s ktorým nič nerobí, jednoducho ho ignoruje. Nový prehliadač vie, že musí zmeniť svoje správanie. Tento reťazec, striktný mod, použiť striktne, musíme umiestniť buď na začiatok tela funkcie, alebo na začiatok celého skriptu. To je dôležité. Keby sme to umiestnili na iné miesto, tak by to nefungovalo tak, ako si predstavujeme. Jednoducho by bol ten striktný mod ignorovaný. Ten striktný mod musí byť prvý riadok kódu. Ak ho umiestníme na iný riadok kódu, tak striktný mod sa neaktivuje. Tu vidíme, že najskôr máme nejaký alert, až potom máme striktný mod. Striktný mod sa neaktivuje. Komentáre môžeme použiť pred reťazcom, ktorý to funguje, ale nie vlastné príkazy. Neexistuje možnosť, ako sa rozhodnúť, že čas kódu bude v striktnom mode a zvyšok nebude. Neexistuje reťazec, ktorý by nám zrušil používanie striktného módu. Čiastočná možnosť je použiť tie funkcie, použiť striktný mód v rámci funkcie. Takže v rámci funkcie môže fungovať striktný mód a mimo nie. Ale nemôžeme kóde na najvyššej úrovni mať čas v striktnom móde a čas nemať. Treba si dávať pozor na konzolu v prehľadači. To sa často využíva, keď chceme nejaký kód vyskúšať. Defaultne sa nepoužíva ten striktný mód. Ak ho chceme použiť a niečo si vyskúšať v striktnom móde, tak musíme použiť ten reťazec. A potom, to je dôležité, nesmieme dať obyčajný enter, pretože ten striktný mód platí len pre ten kód, ktorý napíšeme hneď. Ukážeme si to v konzole. Čo nám ten striktný mod mení? Nedovolí nám striktný mod inicializovať nedeklarovanú premennú. Napríklad máme nejakú premennú Yeti a chceme do nej vložiť nejaký text. Ahoj. V obyčajnom klasickom JavaScripte to funguje. Žiadny problém, keď si pozrieme objekt window, tak zistíme, že sa tu objavila vlastnosť ahoj. Nie vlastnosť ahoj, ale vlastnosť je ty. Čiže to bude niekde až na konci. Je to podľa abecedy. Posúvame. Mal som zvoliť nejaký názov, ktorý by začínal, dajme tomu Ačkom. Ale už sa k tomu blížime. Tu by to niekde malo byť. Máme tu je ty, ahoj. Toto nám striktný mod nedovolí. Ale už tá premenná Yeti tu je. Keby som teraz použil striktný mod, tak nám to už nepomôže. Zvlastňujem, že nepomôže nám to v tejto konzole. Keby som dal, že Yeti rovná sa. Teraz dám ten ahoj. Dajme tomu po turecky merhaba. Všimnime si, že to používam na jednom riadku. Žiadna chyba sa neobjavila, pretože
tá konzola si pamätá ten globálny, tú globálnu premenu Yeti, tú vlastnosť globálneho objektu Windows. Musíme to urobiť tak, že by som musel reštartovať okno prehľadača, alebo to jednoducho skúsim s inou premenou. Tento raz dám ten názov Ačko, aby som to mal na začiatku. A pokúsim sa do premenej, ktorú som nedeklaroval, pridadiť nejaký text. Dám Enter a teraz tu mám referenčnú chybu. Ačko nie je definované, tak nemôžem do toho Ačka priradiť hodnotu. Presnejšie by povedal, že Ačko nie je deklarované. Keby som to urobil takto, že dám striktný mod, aby som nemusel opäť otvárať nové okno, skúsim to s premennou B. Ale teraz vložím to priradenie, tú inicializáciu tej premennej na iný riadok, obyčajným Enterom. Tak to funguje. Ale keď to rozdelím na dva riadky, najskôr dám len použiť striktný mod a teraz do premennej B vložím text Yeti. Tak žiadna chyba. Na toto si treba pri práci v konzole dávať pozor, že tie príkazy musia byť buď v jednom riadku, ako sme to videli tu, za bodkočiarkou, alebo keď to chceme mať pekne na viacerých riadkoch, tak použijeme bodkočiarku. Takže opäť striktný mod a teraz nedám obyčajný Enter, ale dám Shift Enter. Premen na C a chcem tam vložiť text Yeti. A dám Enter. Tak je tá chyba. Pretože som tu použil bodkočiarku. Tu máme použitie striktného modu vo funkcii, ktorá sa volá hneď ako sa vytvára. Anglická skratka je ify. Okamžite volaná funkcia. Túto funkciu deklarujeme, túto funkciu vytvárame, aby sme zabezpečili, že parser to bude interpretovať nie ako funkciu, ale ako funkčný výraz, tak tam musíme dať tú zátvorku a tieto dve zátvorky znamenajú volanie funkcie. Zatiaľ sme sa nemenovali tým rozdielom medzi striktným modom a defaultným modom. To, čo som vám povedalo, to, že v striktnom mode nie je možné inicializovať premennú, ktorá nebola deklarovaná, to bolo niečo dopredu. Aby som vás upozornil, že si treba dávať v konzole pozor na to použitie toho striktného modu. Zatiaľ, čo vám stačí vedieť o tom striktnom mode je to, že táto direktíva nám prepne JavaScriptový motor do moderného modu, ktorý mení správanie niektorých zabudovaných vlastností. Detaily uvidíme v ďalších častiach tutoriálu. Ten striktný mod sa povoluje tak, že tento reťazec umiestnime na začiatok kódu alebo na začiatok funkcie. Niektoré vlastnosti jazyka, ako sú triedy alebo moduly, čo sú moderné vlastnosti JavaScriptu, tak tie sa používajú v striktnom mode automaticky. Striktný mod podporujú všetky moderné prehliadače. Odporúčame používať tento striktný mod vždy. Všetky príklady v tomto tutoriáli predpokladajú striktný mod. Zriedkavo sa zaobídeme aj bez tohto striktného modu.